Ahoj, vítajte pri tomto videu. Proste dopredu sa ospravedlňujem za kvalitu. Áno, viem, je to odraz. Ale ako viete, už sa skoro zvečerieva a už je tma. Takže ja neviem čerovať, aby som ja neskoro prídem zo školy. Možno, že prídem niekedy aj o 3:00, pretože mám veľa. Ja prídem aj niekedy aj o 3:00 zo školy a ja nemám čas. Proste vtedy už je aj tma. Už pomaly je o 4:00 tma a ja kým sa naučím a áno, dneska je piatok. Ale ja som mala strašne veľa hodín a ešte som mala svoje povinnosti. A natáčať som nemohla, pretože my máme problémy s Wi-Fi-nou. Wi-Fi to je to, určite Wi-Fi zón. Viete, čo je Wi-Fi? A my máme s tým problémy. Ja som sa nevedela, ale neviem, 4-3 dní dostať normálne na Wi-Fi-nu, furt tam nejaký bol problém a ja som nemohla ani natáčať, ani nič, ani ísť na Instagram, ani na podobné veci. Áno, mám Instagram a po toto video budete mať odkaz na môj Instagram, takže tak. A ešte chcem vám povedať, že sme mali tie problémy a že sa ospravedlňujem. A ešte ohľadne nového seriálu. Chcem vám vysvetliť, že prečo nebude ten The First Day. Stále sa ma tam pýtate, že kedy bude prvý diel, alebo kedy to vyjde. Nevyjde to. Ja to nevyjde to. Ja teraz mám už iné nápady na seriál. Iných lepesákov a mám iný dej toho príbehu. A je to aj pretože boli tam strašné hejty. Keď sa aj na moje videá pozriete niektoré teraz, to je úplne posledné. A určite aj teraz budú na týchto videách hejty, pretože je blbé info. Áno, je to blbé info. Ale musím natáčať aj informácie, lebo potom sa ma pýtate, že prečo nenatáčam, alebo prečo nie som na tých sieťach, no preto. A nebude to aj preto, lebo som tam mala veľké hejty. LPS Shine, vtedy to bolo zlé, pretože vtedy som skoro len začínala s tými trošku upravenejšími videami a nemala som žiadny normálny editor a mala som ten video show a ešte tam bolo dodatok video show a nebolo to vôbec dobré, takže ja LPS Shine natáčať nebudem a keby som mala, tak to začnem od začiatku a staré diely vymažem, lebo aj tak to není o ničom. A áno, ja viem, toto video bude asi zase dlhá somarina, ale pre mňa to nie je somarina, lebo chcem vás uistiť o nejakých veciach, aby ste sa ma zase nepýtali, kedy vyjde nové video, prečo som nebola na Hangouste, alebo na Facebooku, alebo na iných sieťach. A ešte, mám Instagram. Áno, mám Instagram. Bude v popisku videa. Bude odkaz v popisku videa. Určite sa pozrite na moje fotky. Mám tam ešte málo fotiek, lebo som si ho nedávno založila. Je tam fotka aj so mnou. Áno, týmto kokrom. Tak a dúfam, že sa vám tie fotky budú páčiť. No a to je asi všetko ohľadne tohto videa. Hádam som všetko povedala. Ak nie, tak sa ospravedlňujem. Lebo mne to vždycky príde aj až neviem koľko minút po tom, čo som niečo natočila, že som chcela ešte niečo povedať. Ale to je jedno. Dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď to bolo informačné, ale aj to musí byť raz za čas. Ahoj!